Ahoj, zdravíme vás. Ahoj. Len taký rýchly pozdrav a chceli by sme vám dneska poslať toto malé video, pretože sme zase mali pracovný meeting, že ohľadom ďalších seminárov a pobytov, ktoré pripravujeme. A chceli sme vám povedať, že je veľmi dôležité vlastne tá doba, do ktorej teraz ideme, čo všetko sa tu ešte bude diať. A Simi má nádherné vhľady, že vlastne do toho, len ona ich nerada zdieľa, ale jej to vlastne všetko chodí. Takže povedz nám, Simi, čo je vlastne dôležité, čo by si doporučila ako prípravu na tie energetické zmeny planety a fyzické a živlové a neviem, čo všetko sa bude diať. Tak já budu říkat, co dělám já. Ano, to je ono. Takže doporučuji určitě samozřejmě, žádná novinka to není, jít do sebe a pracovat, každý den si najít něco, za co jste vděční, za co jsme vděční, že jsme teď tady a že máme ten luxus toho, že si můžeme takhle chodit do sebe, otevírat naše srdce, cvičit, třeba to doporučuji hodně, pobývat čas v přírodě, ladit se na přírodu. Simi, ako sa otevírá srdce? No to je náročný proces, ale vlastně právě jeden z těch způsobů je opravdu naladit se naladit na přírodu a na to, že jsme vděční za to, že ona tady pro nás tak jako bezpodmínečně je, ne jako, ale je tady pro nás bezpodmínečně. Strom nás ochladí v tom velkém vedru a vlastně každý jste to určitě zažili, toto léto, když bylo horko a potom jste šli třeba někam do lesa nebo do parku a najednou tam bylo opravdu třeba i větříček, chládeček. A tak jste se jako ulevili, tady je takový chládek a tam je ta vděčnost hned. Takže... Super. No a ja by som chcela dodať ešte, že každý, alebo je tu mnoho z nás, ktorí robia rôzne vlastne prípravné prípravy na to, že keď sa nám tu nás spustí, pretože už to nie je žiadne tajomstvo, veľa ľudí zo sféry spirituálnej robí rôzne predpovede vlastne na ďalší rok a ďalšie obdobia, do ktorého vstupujeme, čo súvisí aj s tým rokom 2027. Takže vieme proste, že sa proste očakáva niečo veľké, nejaké veľké zmeny. Nevieme, čo to bude, jak to bude vypadať, ale je dobre byť pripravený, pretože je to nekompromisné. Tá síla, ktorá prichádza, nás nekompromisne tlačí do toho, aby sme pustili vlastne všetko, hlavne teda závislosti. Áno, to bolo niečo, čo prišlo dneska ráno, keď som robila čítanie k tej vode, vlastne, tak tam bolo to, že voda očisťuje naše závislosti na jedle napríklad, čo je zaujímavé. A preto sa dostávam k tomu, že som tam vnímala, ako tu napríklad vznikol veľký prúd v Československu ľudí, ktorí prinášajú pránu. Potom tu máme prúd ľudí, ktorí prinášajú prácu s dýchom. Potom máme veľmi silný prúd, kde ľudia pracujú s Wim Hofovou metodou a vlastne pripravujú svoje telo na extrémne podmienky. Normálne extrémne podmienky. A nemusíme všetko z toho robiť, lebo toho je tak veľa, že my by sme teraz úplne išli do psychózy z toho, ako čo všetko sa rýchlo máme naučiť, aby sme boli pripravení a to už potom ide zo strachu. Takže my prinášame jedinečnú vec. Niekto iný prinesie toto a my sa vlastne prepojíme, tá voda nás spája, áno, a vlastne my sa prepojíme a načítame si, do tela sa nám aj vtiahneme to, čo niekto iný už priniesol. Takže týmto spôsobom my spolupracujeme a tie naše dáry sa propojí, že nemusíme prinášať alebo všetko trénovať proste. No a tým sa premostujem k tomu, že my vlastne robíme takisto nejaký prípravný proces, pretože cez nás takisto chodia nejaké energie a preto, kto to cíti, môžete sa prihlásiť na nejakú z našich akcií. Budeme mať teraz pobyt vzlet Fénixe, ktorý pôjde hluboko, čo je zaujímavé. Prišlo, že budeme letať hluboko. Nazvali sme to Fénix kvôli tým energiám toho roku 2027, ale celkovo je to vlastne schopnosť znovu zrodenia a tá súvisí aj s hadom. Budúci rok je energia hada však. A navíc to bude příprava ještě na to období štíra, kdy fakt jako jdeme hluboko do sebe, takže jestli to může být taková ochutnávka toho, co jako v menší míře nás může čekat a můžeme rovnou už jako pouštět
a s lehkostí zvládnout ty další nadcházející roky, protože to bude hraniční, bude to na hraně a nám nezbyde nic jiného, než se tomu otevřít a zůstat v té důvěře a skočit do toho. Áno. Takže v tom mikrokozme je to vlastne príprava na to obdobie od dušičiek po zimný slnovrát cca, alebo v tom období sa dejú ako husté veci, ponor do hloubky vlastnej. Potom je to príprava teda na ten budúci rok hada a celkovo na tie planetárne zmeny, ktoré prichádzajú od teď do nekonečno. No a na čo sa môžete tešiť na našich akciách, áno? Tak môžete sa tešiť hlavne na regresnú kvantovú techniku podľa Dolores Cannon, ktorá bude sprostredkovaná skrz Simonine telo a ducha. Áno. Nádherné, úplne veľmi doporučujem, keby ste chceli ísť aj na individuálnu, pretože vlastne skrz túto techniku sa dostávame do našej pradávnej budúcnosti. Pradávnej budúcnosti, čiže my pradávne veci sťahujeme a tvoríme tú budúcnosť. A hodne sme spojení teraz s Lemúriou, čo je kolektívne, všetci vlastne sťahujeme tu na tieto informácie. Voda, Lemúria a tak ďalej. No a potom sa môžete tešiť ešte na iné hlboké meditácie, kde budeme sa spájať práve s tou lemúrskou liečivou vodou, takže vždycky prebieha aj liečenie fyzického tela. Máme veľkú podporu Bruna Greninga, ktorý nás miluje a chodí nám všade do meditácií. A takisto budú aj tanečné meditácie a budeme vlastne sťahovať kozmické pohyby, čo je taká nejaká novinka, čo mi prišla, čo budeme robiť, pretože to telo sa potrebuje vlastne rôzne akoby prenastaviť do pôvodného nastavenia, aby nám to tam mohlo všetko prúdiť. Takže všetky tieto novinky spájame spolu. Na tom pobyte ideme do väčšej hĺbky, pretože máme viac dní, ale máme potom aj jednodňové akcie. Prvá je v Martine na Slovensku, ktoré sa nazýva Hviezdne korene. Takže môžete prísť aj tam. Hviezdne kořeny. To sa na to moc tešíme. Tak sa majte krásne. Ahoj. Ahoj.